No. Tak. Łupsik. Tak mały. Jak się macie priatelia? Dobre všetko, hej? Dobre. Chceme patre spáliť. A toto. No. Mužovi sa našťastie nič vážne nestalo. Aha. Srbský tenista oslávil 38 rokov vo veľkom štýle. Novaka Djokoviča, ktorý presne na svoje narodeniny postúpil do semifinále ATP v Ženeve, prekvapili po zápase tortou. Okrem skvelého pocitu z výhry, tak bol dojatý aj z gratulácií. Priamo na Antuke mu spievali všetko najlepšie. Happy birthday. Historický moment a obrovský úspech. Takúto príchuť má návrat horolezca Petra Hámora späť na Slovensko. V chladných Himalájach opäť dokázal, že patrí k svetovej elite. Na jeden z tamočných velikánov vyšiel trasou, po ktorej nikto nikdy nešiel. Prišli sme výrazne opotrebovaní, trošku mali sme toho dosť aj fyzicky, aj psychicky, že to bolo možno ťažšie ako mnohé fyzické. Spolu so slovinsko-talianským manželským párom tentokrát liezli na Kabru. Je takmer 3-krát vyšší ako náš Gelachovský štít. Čo ste si povedali na vrchole hory? Myslím, že sme nehovorili nič. A sme boli šťastní, všetci traja. Poriadne ich skúšali rozmary počasia, snížilo, zúrili výchrice a do toho skryté trhliny, lavíny a obrovské preveje. Išli miestami, na ktoré ľudská noha ešte nevkročila, no spoliehali sa len na vlastné sily. Vytúženú métu dosiahli bez fixných lán, umelého kyslíka, výškových táborov a vrtuľníka. Prečo vám stále tak veľmi záleží? Vy ste hore stúpali, ako vy hovoríte, tým starosvedským štýlom. Znásilňovať tie kopce, aby som sa na ten vrchol dostal, je neslušné. To sa nepatrí, je to nefér. Mne by chýbalo to úsilie, tá námaha, to nebezpečenstvo. Má 60 ako prvý Slovák vyšiel na všetky himalajské 8000-ovky, na ich vrchol stal 15 krát, no stále o tom hovorí s jemu vlastnou pokorou. Aký ste človek, keď zleziete dole, iný ako ten, čo šiel hore? Nemyslím si, že by v rámci povahy alebo nejakých vážnych čas takých zásadných sa niečo menilo. Keď je niekto darebák dole v civilizácii, tak ako nikdy o tej hory nezlučia. Ak si to video videl, daj like. Akurát tie